od Sylwestra to chyba. Šianka, šianka, chyť, A nie ubyło. patrz, napnij. No tak, już czekać nie mogę. Nie chodź. Okno. Ja hľadám. Páči, či tá čo? Dostal, sám 9 do 30. Ale no tak. Dobre, to na jedno. Keby od 16 začal poslovať, tam na 10 Hej. Hej. rokov to je najmenšie, už aj veď. Môj kamarát má Ale 10 rokov to to Dobre, ale také bedne. Jaký tak myšľať? Také bedne, tie vysoké majú líčky na najrovnejšie. Niektorí Neber to. Niektorí, to ja neviem. No, to je. Ale pri tom vôbec nemáš Ale však ja nejdem na plný rok. Keď on taký nebol, tuším na taký Bucko bol na teraz. To je teraz minulý rok, teraz tak minulý rok každý Gahotka. Z tabla. Julianka. No Nie po teplej. Minąłem. Fuj. Co? Fuj, nie wyplażuj mi jazyk, fuj. Čo chceš? To to. Honda. Žiarivý úsmev. No, na YouTube. Czekaj. Ukázka. Čo? No, kompletně. Já už nemůžem.